Krásne dobré ránko želáme všetkým, ktorí nás teraz sledujú. Pozdravujeme vás z veľkého finále The Run Slovakia 2026. Poďte so mnou prosím sem trošku bližšie do tohto úžasného stánku, kde som spoznala týchto dvoch úžasných ľudí, ktorí sú fenomenálni maséri, ktorí sa tu celé 3 dni starajú o našich bežcov, ale oni sa už svojho času postarali aj o mňa a sú naozaj skvelí. Ahojte, chalani. Čaute, čaute. Naozaj máte zázračné ručičky, ktorými každému pomáhate, ale vy nemáte iba zázračné ručičky, ale aj zázračné krémiky. Toto sú oni. Áno, áno, sú to krémiky, ktoré našich bežcov držia pokope z Košíc až do Bratislavy vďaka hrejivému a chladivému stolávajú tieto kilometre a my sa na nich tešíme v cieli, pretože ich dáme dokopy, aby zajtra mohli ísť tam do práce, pretože nohy sú základ a my ich dáme do poriadku. A sme